Čaute ľudia, vítajte u 5. vlogu. Už vám nebudem vysvetľovať prečo 5. vlogu a proste 5. vlogu. Takže... čo je za téma tohto vlogu? To síce neviem, ale... Takže ešte vám chcem povedať, že na Vianoce nebude a... Odkazám sa to neviem. Keď rozpustím načenia, pretože no, takže tak. No, takže čo vám chcem porozprávať je, že ľudia ako vidíte, že ešte sa v pyžame a ja nebudem sedieť. Ja som v pyžame. Ale dúfam, že to pomôže. Takže témou dnešného vlogu je to Diablo. Takže možno už budú začať let's play na Minecraft, ale ešte ich tak nebudem vyjať, pretože chcem dokončiť vlogy. Vlogy budú 15, potom urobím jeden finálny a rozmýšľam, že ešte nedám. A už asi viem čo, ale nebudem play. Potom budú tam challenge, myslím tiež. Ja proste fakt už neviem, čo sa mám dávať. Dobre. Pardon. Dobre, ja vám ďakujem, že ste si to video pozreli. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. OK, ja sa s vami učím a v ďalšieho videa sa vidíme. Pozor, ešte niečo pre vás. Z minulého vlogu. Enjoy.